Viete, žar vo včeľom úli, to nie je len také nejaké pomalé, ospalé prebúdzanie. Vôbec nie. Je to vlastne naštartovanie jedného obrovského superorganizmu. Jedinej pulzujúcej bytosti, ktorá sa preberá z tej zimnej letargie, aby doslova rozpútala explóziu života. Tak sa poďme spolu ponoriť do tohto naozaj skrytého sveta. Ako náhle sa objavia prvé slnečné lúče, pre celé včelstvo sa spúšťa tá najdôležitejšia, najkritickejšia misia celého roka. A toto nie je žiadny pomalý rozbeh, je to absolútny šprint. Sú to preteky s časom, kde doslova každá jedna hodina tepla a každý jeden kvet rozhoduje o všetkom. Či táto kolónia bude prosperovať, alebo či jednoducho zanikne. Skúsme si to predstaviť takto. Celé včelstvo je ako jedno jediné telo. A v tom prípade kráľovna je jeho pulzujúcim srdcom a robotnice, to sú jeho bunky. A toto telo má na jar jeden jediný, absolútne dominantný cieľ. Exponenciálny rast. Inak povedané, potrebuje zväčšiť svoju populáciu tak rýchlo, ako sa len dá. Rýchlejšie. Lenže takýto prudký rast so sebou samozrejme prináša aj prvú veľkú výzvu. Ten úľ, ktorý bol cez zimu taký príjemne priestranný, sa zrazu mení sa na preplnené mesto. Včely z ničoho nič čelia akútnej bytovej kríze. Je tam tesno. Všade. A priestor sa stáva tou úplne najcennejšou komoditou. A presne táto dráma sa odohráva pekne v tichu vo vnútri úľa. Predstavme si kráľovnu, ten motor celej kolónie. Ona je pripravená klásť tisíce vajíček každý deň, lenže narazí na obrovský problém. Kde? Bunky sú plné zimných zásob a už liahnúceho sa plodu. Jednoducho nie je miesto a bez nových priestorov sa celý ten úžasný rast proste zastaví. A presne v tomto kritickom momente vstupuje do hry včelár. Ale pozor, nie ako nejaký pán tvorstva, ale skôr ako taký mestský architekt. Tým, že vloží medzistenky, čo sú vlastne voskové základy s predtlačeným vzorom buniek, dáva včelám jasný signál. Je to ako by im povedal: tu stavajte, tu je vaša nová štvrť, vaša budúcnosť. A týmto geniálnym ťahom nielenže vyrieši bytovú krízu, ale hlavne predíde tomu prirodzenému púdu včiel jednoducho odletieť a opustiť preplnený domov. No a čo sa stane potom? Vďaka tomuto novému priestoru a s naozaj obrovskou armádou lietaviek je celá kolónia dokonale pripravená na hlavnú udalosť roka. A to je, samozrejme, medová znáška. Kvitnúce lúky a stromy, to je pre ne ako jeden obrovský prestretý stôl. A 10 000 robotníc neúnavne od rána do večera nosia nektár, ktorý sa v úli premení na tekuté zlato. A práve ten zber tohto pokladu to je jeden z najfascinujúcich procesov vôbec. Predstavme si to, všetka tá drina, všetok ten nektár je teraz bezpečne uložený a zakonzervovaný pod tisíckami voskových viečok v plástoch. Takže ako sa táto úžasná úroda vlastne dostane von? Ako ju dostaneme z plástu do pohára? Dobre, takže krok číslo 1, odviečkovanie. To je presne ono. Včely totiž ten svoj zrelý med doslova zakonzervujú takou tenkou vrstvou vosku. A úlohou včelára je tie do tisíce, ale naozaj tisíce malých voskových poklopov opatrne odstrániť špeciálnou vidličkou. Je to jemná, precízna práca, ktorá postupne odhaluje ten nádherný trblieťavý med pod povrchom. Keď sú rámiky odviečkované, putujú do medometu. Čo je medomet? V podstate je to taká veľká nerezová odstredivka, ktorá využíva čistú nefalšovanú fyziku. Tie rámiky sa v nej roztočia naozaj obrovskou rýchlosťou a odstredivá sila tá doslova vystrelí med z buniek von na steny toho zariadenia a odtiaľ potom krásne steká až na dno. A len tak pre predstavu, aby bolo jasné, o akých množstvách sa tu vlastne bavíme, jeden jediný poctivo zaplnený rámik medu môže vážiť až 3 kg. Skúsme sa nad tým zamyslieť. 3 kg. Za týmto jediným číslom sa skrývajú 100 000, možno milióny letov a absolútne neuveriteľná efektivita a organizácia celého včelstva. Dobre, takže kolónia rastie, nosí med a čo sa stane, keď je na absolútnom vrchole svojej sily a úspechu? Keď je všetko dokonalé? Urobí niečo, čo sa nám môže zdať na prvý pohľad trochu zvláštne. Rozdelí sa. Pretože rojenie to nie je žiadna katastrofa. Práve naopak, je to ten najvyšší prejav zdravia a vitality. Je to v podstate zrodenie novej rodiny. V podstate si to môžeme predstaviť tak, že rojenie je spôsob, akým sa včelstvo ako jeden superorganizmus rozmnožuje. Je to fascinujúce.
Tá stará kráľovná, matka úplne všetkých v úli, jednoducho opustí svoj domov. A nie, nejde sama. Zoberie so sebou 10 000 svojich najvernejších robotníc a spolu vyrazia hľadať a vybudovať úplne nové kráľovstvo. A takto sa z jedného obrovského prekvitajúceho spoločenstva stávajú zrazu dve. Čo sa deje v Starom úli? Tam si včely v kľude vychovajú novú kráľovnu a život ide normálne ďalej. A medzi tým ten Roy, ako taký húf odvážnych pionierov, čaká, často zavesený niekde na konári stromu, kým jeho prieskumníčky nenajdu dokonalý nový domov. A tu opäť na scénu prichádza včelár, tentokrát v úlohe ochrancu. Tým, že ten Roy opatrne zosadí do úplne nového úľa, dáva tejto novej mladej rodine tú najlepšiu možnú šancu na prežitie. V podstate im poskytuje bezpečný štart, taký štartovací balíček, aby mohli naplno rozvinúť svoj potenciál a založiť ďalšiu úžasnú, silnú kolóniu. Keď sa na to celé pozrieme, tak tento jarný cyklus nám odhaluje niečo naozaj dôležité. A to, že vzťah medzi včelárom a včelami, to nie je o nejakom ovládaní. Vôbec nie. Je to skôr tanec. Je to partnerstvo, ktoré je založené na hlbokom porozumení prirodzených potrieb včelstva a na citlivých, premyslených zásahoch, ktoré mu vlastne len pomáhajú prosperovať. A tak sa ukazuje, že to naozaj dobré včelárenie je v prvom rade službou včelám. Všetky tie kroky, ktoré sme si ukázali, od pridania priestoru až po tú starostlivosť o roj, sú zamerané primárne na jedno, na podporu ich zdravia a ich sily. Ten med, ten je vlastne len takou sladkou, úžasnou odmenou za túto starostlivosť. Celá táto skrytá dráma o raste, neuveriteľnej práci a znovuzrodení, ktorá sa odohráva v tichosti každú jednu jar, nám pripomína jednu naozaj zásadnú vec. Včely tu boli milióny rokov pred nami. A fakt je, že oni dokážu prežiť aj bez nás. To nás ale núti položiť si jednu kľúčovú a možno trochu znepokojivú otázku. Dokázali by sme bez nich prežiť my?